Čaute priatelia. Dejú sa nám zase veci nejaké na Bitcoine. Viete, že nedávam každý deň nejakú technickú analýzu, ale niečo v tých grafoch vidím, takže poďme sa na to pozrieť. Bitcoin nám tu vytvoril takýto rising wedge, alebo jak to nazveme, nejaký flag, ktorý vzhľadom k predchádzajúcej jeho akcii je skôr medvedí. Hej? To sme videli presne rovnaký flag, kedy vlastne nám cena klesla, potom sme jemene stúpali v tom flagu a padli dolu. Hej? A to isté vidíme aj tu na. Hej, jemne stúpame a uvidíme teda, kam sa podejeme. Každopádne sme v tomto flagu, čo je pre mňa v celku zaujímavé je, a to som ukazoval už na minulých videách, že máme tu úroveň 0,382 Fibonacciho, od ktorej sme sa odrazili smerom dolu pri minulej snahe sa vlastne z tohto wedžu dostať. Hej. A tu sme už jemene nad ňou už druhý deň. Ak by sme ešte aj dnes teda potvrdili túto úroveň, tak už sa na ňu príliš nemusíme pozerať. Hej. Potom nás zaujíma tento vrch tohto wedžu, ktorý je na úrovni aktuálne niekde na 76 353. Čiže cirka tých 76 500 je tá úroveň, ak sa tam udržíme na dňovke, kedy sa invaliduje aj tento wedge. Hej. To je smerom hore. Smerom dole je aktuálne tá úroveň na 68 300. Čiže ak by sme prepadli cez túto úroveň, hovorím dnes, tak vlastne sa invaliduje tiež ten wedge, ale smerom dolu. Hej. Čiže toto sú dve úrovne, ktoré aktuálne treba sledovať. Čo mi ešte chýba je trošku volume, aj keď teda tuto dosť narástol volume, ale keď si to takto pozrieme, tak vlastne stále stagnuje. Hej. V tom wedge nič sa nedieje, hej, čo sa týka volumu. Možno je dobre si povedať, ako by sa ešte ďalej v bear markete mohla tá cena vyvíjať. Ja som v tomto celkom v týme Bena Covena, ktorý hovorí, že momentálne v bear markete sleduje hranicu týždňovky na 25, to znamená 25 weekly average, ktorú máme tu na zobrazenú. Hej. A prečo? Pretože napríklad minulý bear market to bola presne tá úroveň, od ktorej sa tá cena odrazila. Hej, to je tu, keď si to pozrieme. Tuto sa pekne odrazila od 25-ky, zase smerom dolu. Hej. Ten cenový vývoj by kľudne mohol byť taký istý. Hej. Vidíme takto nejaký bear flag, výskok k tej 25-ke, vidíme, že není ďaleko. Hej, tuto máme 25-ku aktuálne. Čiže výskok hore a potom zase dolu. Hej. Akurát, že tu nemyslím si, že to bude až taký pád. Myslím si, že to bude jemnejšie v tomto prípade nášho bear marketu. A keď si zase pozrieme, ešte raz ju otestoval tu na. A až keď sa mu podarilo vlastne túto 25-ku prekonať, tak sme boli už v podstate v novom cykle. Hej. Tuto ešte dipol aj pod ňu, ale v podstate celý tento najväčší pokles v bear markete, keď sa sledovala 25-ka, tak vlastne ste mali celkom dobrú indikáciu, že je tomu akoby koniec. Takže ak by to malo takto dopadnúť aj tento bear market, tak by to mohlo vyzerať nejako tak, že tá cena vyskočí z tohto, ale buď vyskočí, alebo ten bull flag bude tak dlhý, že vlastne sa stretne s touto 25-kou. Hej, tá 25-ka by išla nejak takto. Tuto si zmažeme, nech nás to nemýli. Hej. Tá 25-ka sa začne splošťovať s tou cenou
a vlastne ak tento wedge nám zotrvá, tak môže byť ešte takto nejako cena takto a túto sa niekde dotkne a urobí slash dole. Hej. Ak by teda tento scenár mal zahrať. Čiže dotkne sa chvíľkovo 25, uvidíme, kde to bude. Aktuálne to 25 je okolo, keď si zapneme EMA Ribbon, lebo toto je jedna možnosť si pozrieť, tak keď si zoberieme EMA Ribbon, tak je to vlastne táto čiara, tá druhá od spodu. A tá druhá od spodu má momentálne $80 584. Keby vidíte, že sa trošku splošťuje, čiže ona začne akoby sa prispôsobovať tejto cene, alebo je to vlastne priemer a kľudne môže k tomu dojsť, že sa túto jej dotkneme a pôjdeme ešte dolu. Kam pôjdeme dolu? To je tiež otázka. Hej. Zase by som asi naznačil tú 200, ktorá je týždňová 200 je jedna zo supportov, ktorú očakávame počas bear marketu. A pozrite sa, kde je aktuálne tá 200. Je presne na úrovni 60 000, čo je presne tá suma, na ktorú sme dipli v rámci tohto bear marketu. Čiže teraz je to úplne krásne. Tuto takisto môžeme očakávať to, že tá cena pôjde, respektíve hodnota SMA 200 pôjde takto hore. Čiže prvú úroveň, ktorú by som sledoval ako support, je práve hodnota tejto SMA 200. Tá bude vyššie. Keď k tomuto dôjde, tak už to bude vyššie ako 60. Čiže to bude prvá hodnota, kde by som čakal, že sa tá cena trošku ukludní. Kľudne ale v rámci bear marketu môžeme dipnúť aj pod tú 200, hej, ešte niekde túto a potom znovu pôjdeme hore, tak ako to je v každom cykle a stále ako neboli invalidované, hej, neboli invalidované tie 4-ročné cykly, nehovorí kdokoľvek o nejakých supercykloch. Zatiaľ to tak nevyzerá, hej. Čiže toto je podľa mňa ten najzaujímavejší scenár, ktorý môže nastať. Samozrejme, prichádzajú nové informácie o nových ETF-kách. Morgan Stanley, myslím, že po BlackRocku je to druhý najväčší asset manager na svete. Ide do bitcoinového ETF a vieme, čo spravil BlackRock, hej, s cenou bitcoinu. Jednoducho to budú nové inflowy. Druhá vec, ktorá sa deje, je obrovský úspech STRC. Tí, kto nevedia, je to vlastne fond, alebo teda akcia, preferovaná akcia od MicroStrategies, ktorá stojí nominálne $100. Samozrejme, tá akcia je jemnúčko, okolo tých $100 stále fluktuje a tá ziskovosť, alebo teda návratnosť dividend z tejto akcie je predpísaná niekde medzi 9 a 11%, cirka. Samozrejme znižuje sa, keď je veľký záujem a zvyšuje sa, keď je malý záujem. Momentálne teda je tá dividenda, myslím, že 11,5% to vychádza. Čiže teraz je naozaj veľký záujem o to STRC. A čo robí vlastne Saylor je, že za predaj týchto akcií nakupuje Bitcoin znovu. Čiže vlastne znovu navyšuje, vlastne stabilizuje cenu Bitcoinu. Je tu ďalší prvok, ktorý stabilizuje cenu Bitcoinu. Hej? A toto sa strašne nepáči bankingovému svetu, pretože nejaký bankingový produkt nie je schopný ani ponúknuť nejaký dlhopisový produkt za cenu približne na úrovni inflácie. Hej? A vyššiu ako úroveň inflácie, ktorá je v Amerike cirka na tých 4%. Čiže samozrejme tí zákazníci, ktorí požadujú takýto dlhopisový produkt, tak pre nich je takýto produkt veľmi atraktívny. Hej? Akože okolo tých 10%, keď dostanete, to je absolútne fantastické. Samozrejme, opäť sa ozývajú hlasy, že to je Ponziho schéma a tak, ale proste toto sú ľudia, ktorí nerozumejú ani tomu, čo je Ponziho schéma a v prvom rade nerozumejú tomu, ako funguje Bitcoin a prečo takto funguje.
Keby tomu rozumeli, tak by boli na strane Michaela Saylora. Samozrejme, vidím tam rizika, samozrejme, a to je na úplne iné video. Každopádne je to ďalší driver pre cenu Bitcoinu, čiže je fakt otázne, či k tejto časti vôbec dôjde, hej? Pretože tých peňazí do Bitcoinu neustále narastá množstvo ľudí a množstvo firiem, ktoré do Bitcoinu idú napriek tejto cenovej akcii. Hej. Keď si pozriete vlastne peňaženky väčšie ako 1000 bitcoinov, tak tie rastú. Hej. Tie rastú. Samozrejme, padajú malé peňaženky, malí investori, neveriaci, tak ich nazývam ja, ktorí si neurobili domácu úlohu a nevedia, ako funguje Bitcoin a aké má fundamenty, ale ten návrat Bitcoinu bude obrovský, podľa mňa. Samozrejme, nie je to financial advice, nič z toho, čo hovorím, nie je financial advice, čiže nejaké finančné poradenstvo. Vy si musíte urobiť najprv tú domácu úlohu a pochopiť, ako Bitcoin vôbec funguje. OK, toto je asi taký rýchly update tej cenovej akcie, ktorú máme aktuálne. Samozrejme, keď sa niečo udeje, prídem s novinkou, ale toto je podľa mňa to, čo sa môže udiať v najbližšom čase. Čaute.